Košice, Košice. Vstúpili sme trošku vlážne a tak celkovo by som povedal, že v tej sezóne sme mali viac takých prvých štvrtín trošku hluchejších a trochu nám to pripadalo, ako keď sa párny stroj rozbíja dole kopcom, že mu to určitý čas trvá, ale potom tie tri štvrtiny, vlastne ten diel, či výsledok bol 80-37 a tam naozaj sme šlapali už naplno a som veľmi, veľmi spokojný najmä s tým v posledných zápasoch, ale aj na tréningoch, akým spôsobom si dievčatá dopravujú loptu a ako vlastne my tú loptu šerujeme. Nie je problém nájsť hráčku na oblúku alebo pod košom tak, aby sme našli dvoma extra pásmi a zakončujeme z otvorenej pozícii, čiže v tomto smere som naozaj spokojný.